Krajina, kde sa suchá zem premieňa na zelené polia vždy, keď sa vyleje veľká rieka. Kde voda nie je len napitie, ale znamená život pre celú spoločnosť. Takéto miesta existovali a práve tam sa zrodili prvé veľké civilizácie Starého Orientu. Ľudia si tu uvedomili, že ak dokážu spolupracovať, môžu postaviť zavlažovacie kanály, usadiť sa na jednom mieste a uživiť celé komunity. V Mezopotámii to boli rieky Eufrat a Tigris, v Egypte život prinášal Níl, v Indii to bola Ganga a Indus a v Číne Huanghe a Yangtze-Kiang. Všetky tieto rieky vytvorili podmienky na to, aby človek prešiel od jednoduchého prežitia k stavbe miest, chrámov a celých ríš. Tieto oblasti mali horúce podnebie, ale vďaka dostatku vody tu vznikla úrodná pôda a úroda znamenala jedlo. Jedlo znamenalo stabilitu. Stabilita vytvorila priestor pre niečo, čo tu dovtedy nebolo – spoločnosť. A tak sa zrodili prvé štáty. V Mezopotámii, čo doslova znamená krajina medzi riekami, vznikli prvé mestské štáty. To boli štáty, ktoré tvorilo len jedno mesto a jeho blízke okolie. Každé mesto bolo ako samostatný svet so svojím vládcom, chrámom, obchodníkmi aj vojakmi. Také mestá založila starodávna a dodnes trochu záhadná civilizácia – Sumeri. Medzi ich mestá patrili Ur, Uruk, Lagaš, Umma a Nippur. Boli to mestá z hliny, tehál a viery v bohov, ktorí vraj bývali vysoko v chrámoch zvaných zikuraty. Každé mesto malo svojho boha, svojich kňazov a často aj vlastné vojsko. A ako to už býva, mestá medzi sebou súperili o vodu, o územie, o moc. Neďaleko odtiaľ pri Stredozemnom mori si Feničania zakladali vlastné mestá. Tyros, Sidon, Byblos. Boli to výborní námorníci a obchodníci. Ich mestá boli ako brány do sveta. Posielali lode s tovarom po celom pobreží. Ale aj mimo týchto dvoch oblastí sa niečo dialo. V Indii okolo roku 1800 pred Kristom prichádzajú indoeurópske kmene, ktoré rozdelili spoločnosť do 4 vrstiev. Vzniká tu učenie, z ktorého neskôr vyrastie joga a buddhizmus. V Číne sa stavia veľký múr, vzniká bojové umenie, objavuje sa kompas, pušný prach, ale aj učenie veľkého mysliteľa menom Konfúcius. Už vtedy bola Čína známa svojou múdrosťou. Každý štát mal svojho panovníka. Bol vládcom aj vodcom vojska a ľudia ho často uctievali ako božského. Pomáhali mu dvorania, ale tí sa niekedy snažili získať moc pre seba. Dôležitejší však boli úradníci. Vedeli čítať a písať, viedli archívy, zapisovali zákony, dane, zmluvy, mapy a všetko, čo bolo potrebné pre správu štátu. Kňazi boli spojkou medzi ľuďmi a bohmi. Konali obety, vysvetľovali vôľu bohov a udržiavali vieru. Väčšinu obyvateľstva tvorili slobodní ľudia. Roľníci, remeselníci, obchodníci a umelci. Vyrábali nástroje, potraviny, šperky, látky aj zbrane. Otroci robili najťažšie práce. V niektorých štátoch mali veľmi ťažký život, inde napríklad v Egypte mohli dokonca uzatvárať manželstvá so slobodnými. Zo zeme zaliatej životodarnou vodou vyrástli mestá, náboženstvá aj ríše. No skutočnú silu civilizácií dodali slová vyrité do kameňa, zákony a túžba žiť na veky. O tom bude pokračovanie nášho príbehu.